Na fronte nebolo treba kričať, stačilo pošepkať správne slová. Niektorí vojaci už neverili ani rozkazom, ani tým, čo ich vydávali. Nepriateľ na nich nemieril zbraňou, len im hovoril po slovensky. Niektorí odhodili prilbu, iní len vieru. A keď si Hitler uvedomil, že títo muži už nebojujú za neho, bolo neskoro. Bola to vojna, ktorú neviedli pre seba. Slovenskí vojaci v roku 1942 stáli bok po boku s Hitlerovým Wehrmachtom na východnom fronte. Nie z presvedčenia, ale z rozkazu. Nemecké velenie ich posielalo do mrazu, blata a smrti. A oni čoraz častejšie premýšľali, koho záujmy vlastne bránia. Na začiatku nebolo nič. Žiadne letáky, žiadne výkriky, žiadne otvorené vzdory, len únava, ticho a rutina. Po mesiacoch na fronte sa mužom z rýchlej divízie začínali míliť dni. Každý ďalší sa podobal na ten predchádzajúci: rozkazy, chlad, nedostatok a neustále očakávanie výmeny, ktorá neprichádzala. Listy domov boli stále kratšie, nie preto, že by nebolo čo písať, ale preto, že slová už nemali váhu. Velitelia cítili, že niečo nie je v poriadku. Oficiálne hlásenia hovorili o poklese morálky, zlej nálade a únave. Ale medzi riadkami bolo cítiť viac. Muži už nešli do služby s rovnakou vervou. Ich pohyby boli mechanické, odpovede strohé. Rástla nespokojnosť, ale neprejavovala sa otvorene. Namiesto toho visela vo vzduchu. Neviditeľná, ale všade prítomná. Niektoré skupiny začali otvorene spochybňovať rozkazy. Objavili sa prípady, keď vojaci odmietli ísť na hliadku alebo plniť úlohy, ktoré považovali za zbytočné. Záznamy hovoria o viacerých jednotlivcoch, ktorí sa vyjadrovali kriticky voči vedeniu, ale ešte sa to neklasifikovalo ako vzbura. Ešte nie. Bolo to len pnutie, sklamanie, ktoré prerastalo do apatie. A v tej apatii sa začalo rodiť niečo nebezpečnejšie než nespokojnosť. Tichý odpor. Muži nepočúvali už ani vlastné velenie, nie to ešte nemecké. Dôvera bola roztrieštená. Nešlo len o to, že sa vojna nevyvíjala podľa predstáv. Išlo o to, že tí, čo stáli na čele, už nedokázali presvedčiť, že vedia, čo robia. V dokumente sa opakovane spomína narušená disciplína a porušenie subordinácie. Vojaci sa správali inak. Nie výbušne, ale uzatvorene. A práve to bol problém, pretože nikto nevedel, kedy ten tichý nesúhlas prerastie do skutku. Niektorí dôstojníci začali hlásiť zvláštne správanie, podozrivé pohyby vojakov, nočné rozhovory, šepoty o možnosti návratu domov. Objavovali sa aj prípady neautorizovaného opustenia stanovíšť. Niektorí tvrdili, že išli len za vodou, iní, že sa stratili. Ale správy sa množili. A hoci sa ešte nehovorilo o dezertéroch, velenie začínalo tušiť, že sa niečo mení. Ticho pred výbuchom nebolo len obrazné, bolo skutočné. Bolo v tých dňoch, keď vietor ustal a front sa nehýbal. V zákopoch, kde vojaci nepočúvali rádio, ale vlastné pochybnosti. A medzi mužmi, ktorí už nevideli zmysel v tom, čo robia. A keď sa objavila prvá propaganda v ich vlastnom jazyku, už bolo neskoro ich presviečať. Pretože ďalší hlas, ktorý k ním prehovoril, nepatril veliteľovi. Bol to hlas, ktorý ich oslovil po slovensky. A ten nevolal do útoku, ale do návratu. Začalo to potichu. Pár kúskami papiera nájdenými v snehu. Niektoré sa váľali v zákopoch, iné prileteli s vetrom. Nepriatelia strieľali menej, ale ich slová leteli cez front častejšie než guľky. Letáky. Rozkazy napísané v slovenčine. Výzvy adresované bratom Slovákom. Nešlo o výkriky plné hnevu. Boli to pokojné, premyslené vety. Také, ktoré nemierili na telo, ale na presne ten unavený rozum, čo už neveril vo víťazstvo. Sovietská propaganda sa zamerala presne. Dokument uvádza, že slovenskí vojaci dostávali výzvy na prechod k Červenej armáde, kde im sľubovali bezpečnosť, lepšie zaobchádzanie a dokonca aj vlastnú slovenskú jednotku.
V jednej fáze sa začalo hovoriť o vytvorení tzv. Slovenskej ľudovej armády, ktorá mala bojovať na strane Sovietov. Slová, ktoré ešte pred mesiacom pôsobili ako zrada, teraz zneli ako východisko. Letáky neboli jediné. Propaganda sa šírila aj cez rozhlas. Niektoré slovenské jednotky začali zachytávať vysielania, ktoré zneli ako hlasy z domova. Rozhlasové relácie písané v ich jazyku, so známym prízvukom, so slovami, ktoré hovorili o konci vojny, o zbytočných obetiach, o vlastnej zrade. Muži ich počúvali v tichosti. Nie ako rozkaz, ale ako niečo, čo si mohli konečne vybrať, či príjmú alebo nie. Niektorí sa len uškrnuli, iní však načúvali. A niektorí, podľa záznamov, sa neskôr priznali, že tieto slová im zostali v hlave dlhšie, než akýkoľvek rozkaz ich vlastného dôstojníka. Letáky sa začali šíriť aj medzi tými, čo ich pôvodne vyhadzovali. Ako zvedavosť, ako zábavka, ako vec, ktorú čítaš len raz. A potom ešte raz. A potom už o tom nerozprávaš nahlas, ale myslíš na to stále. Dokument opisuje prípad, kedy sa propaganda dostala do samotných štruktúr jednotky. Niekto rozširoval letáky cielene. Nie ako súčasť akcie zvonka, ale ako vnútorné rozhodnutie vojaka, ktorý už nechcel mlčať. Kto to bol, sa presne nezistilo. Ale následky boli jasné. Veliteľstvo zaznamenalo výskyt protivládnych materiálov, ktoré sa šírili priamo medzi vojakmi. Niektoré z nich boli písané rukou. Znamenalo to jediné. Už to nebolo len vplyvom nepriateľa. Už to rástlo zvnútra. Dôstojníci začali konať. Prichádzali rozkazy na kontrolu pošty, na prehliadky osobných vecí, na prísnejší dozor pri hláseniach. Ale propaganda nebolo niečo, čo by sa dalo zadržať fyzicky. Bola to myšlienka, ktorá už bola vypustená. A muži, ktorí ju v sebe niesli, to neukazovali. Len ticho prestali veriť, že ich nepriateľ je len na druhej strane frontu. Nebol to ešte otvorený odpor, nebol to ešte útek, ale bol to moment, keď sa slovenskí vojaci prestali cítiť ako súčasť tej armády, ktorú nasledovali. Pretože niekto k ním prehovoril ich vlastným jazykom a oni ho aspoň chvíľu počúvali. A niektorí neurobili len to. Zobrali tú myšlienku, prešli cez líniu a už sa nikdy nevrátili. Keď zmizol prvý, všetci dúfali, že sa vráti. Keď zmizol druhý, hovorilo sa, že možno padol. Ale keď zmizli viacerí a nikto z nich sa už nikdy neobjavil, prestalo ísť o náhodu. V archívoch sa nachádzajú konkrétne zápisy. Desiatník MH a vojak AM z 1. pešieho pluku. Obaja zmizli počas služby na prednom postavení. Ďalší dvaja vojaci sa odpojili počas výmeny pozícií. Pätica mužov údajne opustila pozíciu pod zámienkou hliadky a zmizla smerom k nepriateľovi. Celkovo sa v priebehu niekoľkých týždňov objavilo vyše 30 nezvestných a hoci sa o všetkých nevedelo s istotou, u viacerých sa začalo predpokladať, že prešli na druhú stranu. A potom prišiel zlom. Niektorí sa ozvali naspäť. Nie osobne, ale prostredníctvom sovietskej propagandy. Ich mená a príbehy sa objavili v letákoch adresovaných slovenským vojakom. Nie ako hrozba, ale ako príklad. Ich hlasom sa prihovárali svojim bývalým spolubojovníkom. Hovorili o tom, že žijú a že už nebojujú za cudzí záujem. V jednotkách to vyvolalo šok. Už nešlo o šepkárčenie, ale o otvorený zlom dôvery. Dôstojníci začali byť podozrievaví voči každému, kto sa správal rezervovane, mlčal viac než obvykle, alebo sa príliš zdržiaval o samote. Prichádzali rozkazy na detailnejšie kontroly, hlásenia o nezvestných sa sprísňovali. Ale panika nebola v zákopoch, bola v štáboch. Nadporučík Jo M. napísal vo svojom hlásení, že má obavy z toho, ako rýchlo sa stratila viera vo vedenie. A dodal, že v niektorých rotách sa už vôbec nedá hovoriť o bojovej súdržnosti.
Medzi dôstojníkmi sa šírila neistota, či by v prípade skutočného útoku vôbec mohli počítať so všetkými mužmi. Napriek tomu velenie ešte stále nevedelo, ako a kedy zasiahnuť. Príliš tvrdý postup by mohol vyvolať odpor, príliš mäkký zas povzbudiť ďalšie odchody. A tak sa v niektorých jednotkách objavil tretí typ správania. Ticho, odovzdanosť a vnútorný únik. Muži zostávali fyzicky prítomní, ale ich lojalita sa vyparila. Niektorí písali domov listy, v ktorých sa lúčili, nie so životom, ale so službou. Iní si začali skracovať modlitby a keď sa nad ránom ozvali výstrely z druhej strany, neodpovedali už automaticky. Dezercia nebola už len zlyhaním jednotlivca. Bola znakom, že kolektívne sa rozpadáva niečo, čo kedysi držalo celú divíziu pokope. A aj tí, čo zostali, sa prestávali pýtať, prečo odišli? Začali sa pýtať niečo iné. Prečo ešte stále zostávame? A tak, keď sa nespokojnosť zmenila na čin, velenie stratilo trpezlivosť. Začala sa fáza zatýkania a výstrahy začali mať podobu železných dvier. Vojna má mnoho tvárí a jednou z najdesivejších je tvár vlastného dôstojníka, ktorý prestal dôverovať svojim mužom. Nie preto, že by sa zmenili, ale preto, že zistil, že im už neverí. Keď dezercie prerástli únosnú mieru, velenie nezvolilo reč ani porozumenie. Zvolilo silu a strach. Nariadenia o zaisťovaní podozrivých osôb sa zmenili z výnimočného opatrenia na bežnú prax. Každý, kto sa správal neštandardne, mohol byť predvedený. Každý, kto povedal nesprávnu vetu, mohol zmiznúť z rotačného zoznamu. Objavili sa správy o tom, že velitelia jednotlivých jednotiek dostali voľnejšiu ruku pri rozhodovaní o potrestaní svojich podriadených. V praxi to znamenalo, že obvinenie z demoralizácie, rozvratu alebo nepriateľskej činnosti sa mohlo zrodiť aj z nedokonale zapnutého gombíka na uniforme. Jeden prípad v dokumente opisuje zatknutie vojaka podozrivého z rozširovania letákov, ktorý bol zadržaný, vypočúvaný a následne presunutý mimo front. Osud tohto muža nie je ďalej uvedený, ale prítomnosť prevýchovných transportov sa v záznamoch objavuje častejšie. Niektorých podozrivých vojaci eskortovali do zázemia, iných zadržiavali priamo v poli, vo vojenských provizórnych celách. V niektorých prípadoch sa objavilo aj vyhostenie z divízie ako trest, čo však medzi mužmi nebolo vnímané ako hrozba, ale paradoxne ako úľava. Oveľa temnejšie sú však správy o prípadoch, kde zásah prebehol bez oficiálneho postihu len v podobe psychického nátlaku, izolácie či fyzických trestov. Niektorých vojakov údajne ich nadriadení napomenuli tak, aby sa už nikdy neopovážili myslieť inak. Dokument to nezachytáva explicitne ako mučenie, ale jazyk správ je plný náznakov. A to, čo sa deje medzi riadkami, je často výpovednejšie než formálny záznam. Zaznamenané sú aj prípady hromadných presunov mužov medzi jednotkami, údajne ako prevencia šírenia nepriateľských myšlienok. Cieľ bol jasný – rozbiť väzby, izolovať nákazu, narušiť akýkoľvek vznikajúci odpor. Lenže v praxi to znamenalo ešte viac chaosu, nejasnosti, frustrácie a obavy. Pretože v každej novej skupine mohol byť niekto, kto informuje, kto sleduje, kto hlási. Nedôvera sa zarila hlboko. V niektorých zložkách sa začali konať aj formálne súdne procesy, vojenské tribunály. V dokumente je zaznamenaný prípad 2 vojakov obvinených z propagandy a úmyslu dezercie, pričom výsledok súdu nie je uvedený. Ale už samotná existencia takéhoto súdneho konania ukazuje, že velenie sa snažilo presvedčiť nielen mužov, ale aj samé seba, že má ešte situáciu pod kontrolou. Napriek všetkým týmto opatreniam sa však atmosféra nemenila. Bola ešte napätejšia. Tí, čo sa ničím neprevinili, sa začali báť, že budú ďalší. Tí, čo mali pochybnosti, ich už nedávali najavo.
A tí, čo stratili vieru, prestali hovoriť úplne. Nastal zvláštny stav, kde disciplína fungovala, ale nie z presvedčenia, z číreho strachu. Vojaci plnili rozkazy, pozerali do zeme, mlčali. A keď padol ďalší výstrel z ich strany, nikto sa už nepýtal, na koho mieri. Možno to bol nepriateľ, ale možno to bol niekto, kto pred týždňom sedel vedľa nich pri ohni. Na fronte zostali tí, čo nemali kam ísť, ale aj tí, čo stratili dôvod zostať. A tak sa vojna Slovákov na východe zmenila. Z vojny proti nepriateľovi na boj so sebou samými. Niektorí sa nevrátili, pretože odišli, iní sa nevrátili, aj keď zostali. Z vojny sa predsa neodchádza len nohami. Z vojny sa odchádza aj vtedy, keď prestaneš veriť, komu slúžiš. Po všetkých správach, hláseniach a výpovediach zostalo ticho. To ticho, ktoré sprevádza len vojaka, čo sa díva na vlastné čižmy a nevie, na koho strane ešte stojí. Zvyšky jednotiek slovenských vojakov v roku 1942 zotrvali na fronte. Nie preto, že chceli, ale preto, že nebolo kam ísť. Nad nimi stál rozkaz, pred nimi nepriateľ, za nimi trest. V archívoch sa nespomína hrdinstvo, sláva ani víťazstva, len počty nezvestných, počty potrestaných, počty výstrach, počty trestov, počty, ktoré sa v tichosti zapisovali atramentom a mazali snehom. Niektorí z mužov boli vymenení, iní boli stiahnutí z frontu, ale väčšina zostala. A z ich očí sa stali denníky, ktoré nikto nikdy nečítal. Nie preto, že by v nich nebolo čo písať, ale preto, že niekto rozhodol, že sa nemá hovoriť. Títo muži nezažili slávnu smrť, neprišli domov s medailou, vrátili sa s otázkami, či to celé malo zmysel, či ich viera nebola požičaná a či sa dá niekedy zabudnúť na to, ako si mal zbraň v ruke a pritom si necítil, že bojuješ za svoju vlast. Dezercia nebola iba aktom vzdoru, bola obrazom armády, ktorej chýbal dôvod, obrazom ľudí, ktorí mali bojovať za niečo, čo im nikdy nepatrilo. A tak vojna slovenských vojakov na východnom fronte nebola len súčasťou veľkých dejín, bola súkromnou tragédiou, rozťahanou medzi povinnosťou a svedomím, rozbitou medzi rozkazom a pochybnosťou, zamrznutou niekde medzi dvoma svetmi, kde nikto nevedel, kam patrí.